Kafa je láskavá, kafa je objímajúca. My to v ajurvede nazývame snehana. Snehana je takáto láskanie. Kafaka spoznáme, keď na ňo mrkneme okom, že či má tie vlastnosti v sebe, ale dokážeme to aj keď ho počujeme. Z počutia. Z počutia. Naozaj, úplne. A postava je skôr taká mohutnejšia asi však. Kafák alebo kafačka naozaj bývajú vyšší alebo veľmi menší môžu byť, ale neznamená, že musia mať hneď obezitu. To je skôr tá nerovnováha k tej kafe. Tie vlastnosti sú veľmi dôležité a pomôžu ti, aby si to dokázal identifikovať. Tým, že je kafa napríklad ťažká, dosť často má problémy napríklad Krásny deň prajem všetkým našim divákom. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Ja sa volám Majo Labuda a som veľmi rád, že ste tu opäť s nami. A že je tu s nami naša lektorka ajurvedy Ingridka Bajziková. Ahoj. Ahoj, Majko. V posledných 2 epizódach sme sa spoločne vydali na fascinujúcu cestu do sveta ajurvedy. Najprv sme preskúmali dynamickú a nepokojnú vata dóšu, potom sme sa ponorili do ohnivej a cieľavedomej pita dóše a dnes nás čaká završenie tejto našej trilógie. Pozrieme sa na poslednú z 3 základných energií, na tú, ktorá predstavuje stabilitu, pokoj a štruktúru. To, čo sme minulý podcast rozbehli, Ano. tak teraz by sme to mali tak upokojiť, že? Takže poďme do toho. Tretia dóša je Kafa. kafa. A ak si pamätáš, z ktorých prvkov sa skladá? Tak viem, že 5 je najdôležitejších energií, to sme si povedali, to je priestor, vzduch, oheň, voda a zem. Presne. A Takže z ktorých je zložená kafa? A kafa je podľa mňa zem, nie? Je tam zem. Je tam aj voda, je tam aj zem. Tam je veľmi dôležité povedať, ako sme hovorili, všetkých 5 prvkov je okolo nás, aj v nás. Aj v nás. Všetky 3 dóše, aj všetkých 20 vlastností. A dneska sa ideme pozrieť o tej poslednej, ktorá je taktiež veľmi dôležitá. A sa mi páči ten názov kafa. Kafa. To je A tam skoro sme jak hovorili, káva. áno, ale tam by som zase pri kafe s kávičkou polemizovala. To moc Súvisí nejde s tými dokopy. To moc nejde dokopy, i keď kafa, budeme sa baviť o vlastnostiach a jednou z vlastností je mastnota. A káva je suchá, vysušuje, čiže tam by to možno mohlo byť, ale zase so všetkým veľmi, veľmi opatrne, hej? Ale zase nepredbiehajme, aby sme neprezradili a išli možno postup. Tak poďme si porozprávať o tejto kafe. Aký je to typ, čím sa vyznačuje, charakteristické nejaké prvky, poďme do toho. Hovorili sme si, že to je energia súdržnosti, energia sily. Tá zem je proste nejaká stabilná, pevná a to isté potrebujeme túto energiu v našom tele. Asi by sme sa inak rozpadli. Hej? Naše orgány by nám nedržali, nemohli by sme sa pohybovať, tá váta by tam nemohla fungovať, pretože tie svaly, kosti nevytvárali by tú súdržnosť. Čiže táto energia je taktiež veľmi dôležitá pre naše fungovanie. A taktiež tých 20 vlastností, ktoré sme spomínali úplne na začiatku a neustále ich opakujeme. A tie dominantné, ktoré sú pre kafu veľmi dôležité. A tu aj vieme identifikovať potom, keď sa budeme o tom baviť, že keď chceš spoznať kafáka alebo kafáčku, alebo keď chceš vypočuť si, ako znieje kafák alebo kafáčka, tak tie vlastnosti sú veľmi dôležité a pomôžu ti, aby si to dokázal identifikovať. A to je kafa býva ťažká. Kafa býva pomalá. Kafa býva mastná. Kafa býva v podstate aj taká stabilná, pevná. Kafa býva hladká. Naozaj, keď si chytíš to kafáka, naozaj chceš ho tak stále mojkať, pretože je jak taký medvedíček. Čiže aj tá pokožka je veľmi taká mekučká, jemná. Takže toto sú vlastnosti také typické pre kafa dóšu. A postava je skôr taká mohutnejšia asi však. Možno na prvú, ale skôr by som hovorila, že toto je kafa v nerovnováhe. Kafák neznamená, že musí byť hneď, tá pevnosť je v tých kostiach. Navonok kafák alebo kafáčka naozaj bývajú vyšší alebo veľmi menší môžu byť, ale bývajú taký pevný, taký
ako hutný, keby naozaj vidíš, že proste tie svaly, že to naozaj, že je pevnosť, kus mesa, typ takého pevnej ženy alebo pevného muža, ale neznamená, že musia mať hneď obezitu alebo bývajú taký plnší. To je skôr tá nerovnováha k tej kafi. Kafáci, keď sa pozrieš, tým, že je tam tá pevnosť a hmota, tak naozaj aj na tom tele to vidíš. Oni majú nádherné vlasy. Tie vlasy sú husté, naozaj krásne. To je taká koruna krásy nielen u žien, ale aj u mužov. Majú gulatúčku tvár, ktorá naozaj je vyplnená. Čo veľmi krásne súvisí s tým, že kafáci alebo kafáčky, čím sú starší, tým sú krajší, pretože práve nemajú vrásky. Ten tuk alebo tá plnosť vyplňa aj tú tváričku. Majú krásne veľké oči. Typické napríklad výrazné bledomodré oči, je to naozaj aj dominantnosť tej kafy. Súvisí s tým napríklad aj plnší nos, plné, krásne, veľké červené pery. Na druhej strane kafák, keby na teba vyplazil jazyk, tak ťa tak až cukne, pretože naozaj tá tvárička nemusí byť ani až tak moc veľká, ale naozaj ten jazyk, máš pocit, že má plnú pusu jazyka. Je to taký ten messy typ. Taktiež tie kosti. Môže mať napríklad štíhlejšiu ruku, ale tie kosti sú naozaj výrazné. Hej? To je typické pre kafáka. Taká tá stabilita. Veľmi radi spinkajú. To je proste pre nich niečo, čo úplne, že milujú. Kafáka spoznáme, keď na ňo mrkneme okom, že či má tie vlastnosti v sebe, ale dokážeme to aj keď ho počujeme. Z počutia? Z počutia. Naozaj, úplne. Typický kafák rozpráva veľmi pomaly. Príjemne. Ja hovorím, že kafáci by mali byť rozprávkari, pretože oni krásne naozaj rozprávajú. Veľmi majú taký jemný, príjemný, zaobalený hlas. Ale pozor, niekedy to môže poslucháčov nudiť. Čiže treba vedieť, kedy Takže možno prestať. Dva typy. Jeden na spravodajstvo a možno druhý kafák by bol dobrý na čítanie rozprávok pred spaním. Kafáci veľmi dokážu dobre aj počúvať. Oni nie sú typy, ktoré hľadajú konflikty, na rozdiel napríklad od piťákov. Hej? Váťaci väčšinou, ak je nejaký konflikt, tak oni proste hľadajú nejakým spôsobom možnosti, ako z toho utiec. Piťáci to hneď chcú riešiť a kafáci sú z toho strašne nervózni, pretože sa vyhýbajú akýmkoľvek konfliktom. Oni majú radi naozaj tú stabilitu. Tá vlastnosť tej stability je úplne perfektná. Oni sú z pohľadu práce úplne perfektní zamestnanci, pretože stále budú v tom istom zamestnaní. Oni proste neradi púšťajú veci, oni radi zhromažďujú. Majú radi veľa vecí. Oni sú takí typickí zberatelia. Rodina musí byť pohromade, na stole musí byť všetkého veľa. Aj na stole, ale veľakrát aj do seba. A aké sú jej mentálne a emocionálne črty? Naozaj, oni bývajú veľmi pokojné typy, také harmonizačné, ale v prípade, ak sú naozaj v nevyrovnováhe, tá zem, tá ťažkosť ich ťahá až do takej tej depresie, uzatvorenia sa, lipnutia napríklad aj na partnerovi, alebo na nejakých veciach, alebo nejakých vzťahoch. Takže toto v rámci nerovnováhy môže byť typické pre kafáka. A v rovnováhe je vtedy, keď je láskavý, presne. Komunikatívny. Vtedy je krásne si to povedal. Láskavý. Kafa je láskavá. Kafa je objímajúca. My to v ajurvede nazývame snehana. Snehana je takáto láska, neláskavosť. A to je také typické pre kafu. A tak teraz sa vráťme k tej strave. Aká je odporúčaná strava pre kafa typy? A znovu je perfektné vedieť vlastnosti. Čiže musíme ísť do toho opaku. Ak je kafa masná, potrebuje mať na tanieri práve trošku suchšiu stravu. Hej? Čiže skôr ako ísť do polievok, ísť do nejakej tej suchšej stravy. Tým, že je ťažká, potrebuje aj tú ľahkosť. Čiže tá strava by mala byť ľahká, vyvážená. Šaláty. A tým, že je áno, ale pozor, zase v ktorom ročnom období, ak tak v priebehu dňa, v období obeda, kedy ten oheň je najenergickejší, čiže aby tá premena vlastne tej výživy bola fajn. Ale pozor, kafa je studená. Tak ako váta. Čiže ak budeš jesť často šaláty, a myslíš si, že to je perfektné, asi dominantný kafák, tak si viacej tej suchosti áno, šaláty sú perfektne stráviteľné, ľahko stráviteľné, ale majú aj vlastnosť tej studenosti, Potrebuješ niečo teplé. Teplé, práve. Teplá, vyvážená, ľahká strava pre kafáka je úplne harmonizačná, úžasná.
To znamená... Tak tie polievky, jak si povedala. Že to je... Hustejšie napríklad. Hustejšie polievky. Hustejšie polievky na večeru, úplne ideálne, ale niečo, čo je ľahké. Tak ako sme sa bavili o 6 chutiach, tak znovu, kafa je pomalá. Čiže potrebuješ rozprúdiť aj tú pomalosť toho traviaceho ohňa alebo toho trávenia, lebo jemu sa tiež nechce moc pracovať. Tak to vieš napríklad rozprúdiť niečím ohnivým. Pikantnosťou napríklad. Ale kafa, tak teba počúvam, má takú tendenciu priberať, alebo nie, že to alebo zadržiavať vodu, alebo také niečo. To práve súvisí s tými vlastnosťami a súvisí s pomalým trávením. Práve tá pomalosť môže spôsobovať, že v prípade, ak naozaj budeš príjmať viacej chutí sladkých, kyslých alebo slaných, tak naozaj a častejšie nedáš tomu svojmu tráveniu dostatočný čas. Napríklad uzobkávanie, to je naše typické, že sa proste najeme na raňajky, na obed, na večeru. Kafák napríklad kľudne nepotrebuje mať ani raňajky. Veľa napríklad dominantných kafákov vynechávajú buď raňajky, alebo vynechávajú večere. Pokiaľ naozaj nastane nerovnováha, že naozaj to pomalé trávenie je naozaj veľmi výrazné, tak potrebujeme to rozpohybovať a úplne najzákladnejšie. Prestaň udzobávať. Nechaj medzi jednotlivými jedlami aspoň 3-4 hodiny priestor, aby tvoj tráviaci proces naozaj dobehol. Aby tá energia, ktorú, keď sa napríklad naobeduješ, tak všetka tá energia toho ohňa ide práve do oblasti trávenia. Ale o hoďku zase zobneš do niečoho. Tak tá energia zase sa musí rozdeliť niekde inde, lebo zase si mu niečo pridal. Nemá čas tvoj tráviaci systém, aby dokončil tú svoju prácu, a dostatočne telo si vybralo výživu pre napríklad tkaniva alebo až na úrovni buniek. A ešte sa opýtam, lebo táto kafa ma veľmi zaujíma, poviem potom možno prečo, akými chorobami môže trpieť? Tým, že je kafa napríklad ťažká, dosť často má problémy napríklad s priberaním až na úroveň obezity. Dosť často má problémy s obehovou sústavou, s dýchacou sústavou, pretože kafa práve je v tej oblasti od žalúdka smerom hore. To znamená často zahlienenie, často problémy s dýchaním až astmou napríklad. Na úrovni mentálneho tá depresia, žáha to upadie. Možno, nie? Žáha je skôr práve u tej pity toho ohňa. Tuto je práve naopak to pomalé trávenie, ktoré vlastne spomaluje, čiže môže byť napríklad aj tá zápcha, ale skôr sú to opuchy. Na úrovni napríklad svalov, taká stuhnutosť. Ráno typicky kafáci sa zobudia totálne stuhnutí a potrebujú sa naozaj rozpohybovať, rozprúdiť tú energiu. Ale cvičenie je dôležité pre každý typ určite. Určite, ale je veľmi dôležité pre koho. Aké cvičenie? My sme si hovorili silový pre tréning napríklad. Váťaka, pre piťaka. Silový tréning nie, ale pre kafáka potrebuješ rozprúdiť. Potrebuješ ho dostať z toho gaučika, Tak skôr kardiotréning. Presne. Intenzívnejšie cvičenie, nie neskoro večer, ale hneď z rána rozpohybovať sa. Už pohodlí teplúčkej postielky sa ponaťahovať. Trochu intenzívnejšie napríklad pracovať s dýchom, pretože aj s dýchom krásne vieš naozaj naštartovať si svoje trávenie, No tak pri týchto podcastoch som sa dozvedel o týchto 3 dóšach a ja stále rozmýšľam teda nad sebou. A ty si sa ma chcela opýtať, že v čom som sa teda asi našiel? No, ty si tak perfektne si pamätal, že čo sú typickí váťaci, piťaci a kafáci, rozprávali sme sa o vlastnostiach. Prešli sme si v podstate všetky 3 energie, ktoré nám riadia telo, aj myseľ, aj vátu, nepokojnú, ohnivú pitu, aj stabilnú alebo pomalú kafu. A ty si krásne vždy cez každý ten podcast vedel identifikovať alebo zopakovať tie prvky, vlastnosti. Našiel si sa niekde v niektorej tej energie? Keď tak nad tým tak rozmýšľam, nad týmito 3 typmi týchto dóš, tak asi sú tam 2. No, dal by som, že 70 až 80% mám kafy, a 20 až 30% tej pity. A z vaty asi nemám nič. Tak neviem, skús povedať ty. Veľakrát, keď robím ajurvédske konzultácie, naozaj v rámci tých stretnutí padne strašne veľa informácií, pretože prechádzame aj cez históriu, prechádzame cez súčasnosť, aj odporúčania, tak veľakrát ľudia majú pocit, že bože, toto si nezapamätám, čo ste to všetko na mňa vychrlili. A jednou základnou otázkou, ktorú ľuďom dávam, je,
ktorú jednu alebo dve veci ste si z tohto stretnutia zapamätali. A ak mi povieš, čo si ty zapamätal z pohľadu, ak sa nachádzaš v kafe a pite, čo by si mohol zaradiť a možno už dnes do svojho životného štýlu, povedz mi, čo by to malo byť. No tak, čo sa týka tieto, lebo som presvedčený o tom, že najviac mám teda kafa typ, tak zaradiť vlastne by som mal dôležité teplé jedlá, potom mať dostatok pohybu, odpočinku a spánku a asi som taký územčistý, taký zemitý typ tým pádom. No a proste a dávať si pozor na tú stravu, no, tak hlavne by bola teplá, no. Tak toto jediné, na všetko ostatné zabudni, čo sme tu možno rozprávali, lebo veľakrát sa to odznova, ten život ti to prinesie, nejaké tie ďalšie informácie, začni toto robiť. A to je to najdôležitejšie, sa spojiť s tou prírodou a vedieť, čo mať ráno robiť. vstanem a dám si trošku teplej vody hneď. Úplne perfektne, krásne naštartuješ trávenie. A ešte sme hovorili v pohodlí teplej posteli, čo môžeš robiť? V pohodlí, nie v teplej postielke, práve že vstať a domotiť sa a ísť. Ja inak chodím cvičiť, mám aj svojho trénera a chodím 2-3 krát do týždňa cvičiť, takže ja musím cvičiť, lebo ja keby som necvičil, tak by som sa do tejto fotelke nezmestil. Pohyb je určite dôležitý aj pre pokoj nielen tela, aj pokoj mysle. Takže... Tak ja mám aj povolanie také, aké mám, že ja sa stále hýbem, tým, že som divadelník a herec, tak chodím kade-tade. Ja ani si neviem predstaviť, že by som 8 hodín sedel za počítačom. A tí ľudia by, či je podľa mňa pita, vata, či kafa, treba sa hýbať. To je najdôležitejšie. Všetky energie sú veľmi dôležité, všetky energie máme v sebe. Takže ak sme pomohli tebe alebo divákom, tak naozaj budeme radi. A v prípade, ak by ste sa chceli naozaj dozvedieť oveľa viacej a ponoriť sa hlbšie do ajurvédy a nájsť aj riešenia, tak v rámci školy ajurvédy naozaj nás môžete stretnúť aj mojich kolegov, kde preberáme detaľnejšie informácie na základe ajurvédskych princípov, ktoré naozaj sú veľmi jednoduché. Veľmi pekne ti ďakujem, Ingridka, si nám priblížila všetky tieto doše, pita, vata, kafa. Určite sa každý v nejakej tej energii našiel. A budem rád, keď sa ešte niekedy stretneme. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj ja, Majko, za pozvanie a som rada, že sme sa stretli a mohli takto prakticky sa porozprávať. Tak niekedy pôjdem si aj do tej Indie. Super, budem rada. Veľké ďakujem patrí samozrejme vám, vážení diváci, ktorí ste nás sledovali. Vážime si každú minútu, ktorú ste nám venovali. Ak sa vám naša tvorba páči a nechcete prísť o ďalší obsah, budem nesmierne rád, keď nás podporíte odberom na našom YouTube kanáli a kliknite aj na zvonček, aby vám už nič neuniklo. Každý jeden odber nám pomáha rásť. Takže ďakujem ešte raz, Ingridka. A ja vám prajem príjemný zvyšok dňa, veľa energie a vnútornej harmonie. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom podcaste.